je dois te quitter, c'est toi qui me le diras. Ce que nous avons, c'est de nous aimer, c'est toi qui me le diras. Rozžiarený svet je preto, lebo svetlo a farba a k tomu myšlienky a veľmi krásne myšlienky plné nielen fantázie, ale aj spomienok na tú krásnu minulosť a určité nádeje pre krásnu budúcnosť. To je všetko charakteristické pre tvorbu Alexeja Vojtáška. Veľmi zaujímavá a mimoriadne inšpirujúca je jeho cesta, lebo v podstate začal ako absolvent školy Albina Brunovského. Začal ako neskôr jeho asistent na škole a robil prevažne ilustrácie, kresby a voľné grafické listy. Už tam sa ukázala jeho úžasná, ale bravúrna znalosť a schopnosť kresby. To znamená ľahkej ruky, ľahkou rukou a s takým nadhľadom kresliť, stvárniť, zobraziť človeka, ale v takom antickom, takom renesančnom pohľade, vôbec nie v imaginatívnom realizme alebo v nejakých surreálnych podobách. Ten určitý pomyselný štart alebo pomyselný začiatok toho iného, toho svetlého, toho pekného, ten bol vlastne v Lexovej tvorbe stále prítomný. To bola jeho túžba malovať a samozrejme aj maloval, kreslil a v tej farbe sa vedel vyhrať. No a potom začala tá jeho slavná etapa, skutočne slavná etapa, kde začal tvoriť, kde začal cieľene malovať obrázky, k tomu vytváral aj určité sochárske objekty, ale najmä tie obrazy, oni odrazu objavili všetko to, čo snáď našej malbe chýbalo doposiaľ. Objavili úplne nový tvar, objavili novú štruktúru, čo sa týka materiálu, ale aj kompozícia alebo obsahu obrazovej plochy. Tieto obrázky objavili práve to, čo nám tak strašne chýba. Návrat k tým úžasným tradíciám, ktoré ľudstvo má v archetype, v tých najzákladnejších princípoch, ako je nekonečný kruh alebo špirála, ktorá vedie stále niekam, ktorá je stále o vývoji. Sú to trojuholníky ako božské oko a mnoho iných symbolov. Sú to štvorce a tak ďalej. Jednoducho také určité kubizujúce formy, ktoré on stvárňuje a prepája predovšetkým s farbou a s tou úžasnou myšlienkou. To, v čom je on veľký umelec a veľký maliar dneška, je práve v tom, že dokáže dať umeleckému dielu a obrazu ten život. Ja ako začínajúci grafik niekedy, však určite som aj maloval, tak som tak inklinoval aj k takým tým miniatúram a vždy boli také nejaké monumentálne. Tak som si povedal, že a prečo nie ako to zväčšiť? Tak som začal ako malovať, lebo zase grafiku dvojmetrovú to ako sa dosť blbo asi robí s prepáčením. Tak som začal malovať a hľadal som tie možnosti, samozrejme aj výrazové, aj materiálové, aby to bolo niečo súčasné s tými štruktúrami. Dneska to človek bežne kúpi v hoci ktorom výtvarnom obchode, ale niekedy, keď som ja začínal, som si to miešal sám. Tak ja sa snažím ako do tých obrazov dať istú energiu, aby aj tie obrazy oslovili diváka, aby vznikla istá interakcia a nie len ako vizuálne nejaká farebná, kompozičná, ale skutočne pocitová, lebo myslím si, že umenie je o pocitoch, či to je film, či to je hudba, či to je výtvarné umenie, tak vždy to je o vnímaní, o tom, ako to osloví, jak sa hovorí, dušu človeka. Takže buď mi je to blízke, že ten obraz ma nejakým spôsobom oslovil, alebo nie je. Ľudia sú rôzni, ľudia reagujú na farby, že sú to isté vibrácie, každý sme nejaký, už dneska vieme, že existujú aury, existujú určité súvislosti, všetko so všetkým nejako súvisí, len si to neuvedomia. O tom je tá filozofia, aby sa človek zamyslel nad tým, že prečo tu je, na čo tu je. Vlastne človek je tu na to, aby si uvedomil, že chce dať to najlepšie zo seba, čo v ňom je. Každý jeden. Tomu sa hovorí ascent, teda ten rast. Že každý jeden človek, či sa mu to darí niekedy viac, niekedy menej, ale to je o ňom. O ňom, aké má vzťahy k svojim susedom, aké má vzťahy k svojim priateľom, spoločnosti. A to je celá tá filozofia. To je to hľadanie, že vlastne si uvedomiť, že som človek na tom správnom mieste.
teraz frčia tí anjeli, že tak ako niekedy cirkev ich tam vylúčila strašne veľa, zostali len archanieli, že teraz sa to tak vracia. To sú vlastne akési energie, ktoré ako dávajú určitú nádej k niečomu, čo by mohol človek riešiť. Takže ja to tak vždy niečo zašifrujem, buď tou nejakou grafickým symbolom, alebo niečo tam dám také. A ono to tak podľa tých múdrych slov kníh funguje, či chceme, alebo nie. Jeho celá tvorba to je vždycky krok dopredu, krok ďalej, buď veľký, keď sa mu podarí, alebo niečo menší, ale v každom prípade jeho tvorba to je novinka za novinkou. A preto stále hovorím, že je osobitý, originálny a nesmierne ctím jeho tvorbu a ctiajú aj milióny ďalších divákov. C'est de nous emmener, c'est toi qui me le diras. D'ici je dois te quitter, c'est toi qui me le diras. Si nous avons cessé de nous emmener, c'est toi qui me le diras. C'est toi